je to vlastne BTCC auto z minulého roka, kedy s tým jazdil Stefano Daste. V roku 2011 s tým jazdil Norbert Michalis a vyhral pohár nezávislých jazdcov v majstrovstvách sveta. Takže je to víťazné auto, my sa veľmi tešíme a dúfame, že bude víťazné taktiež pod mojou taktovkou. Toto auto má okolo 320-330 koní a je poháňané 1.6 preplňovanou, takže je tam turbo. A je to úplne niečo iné ako moje minuloročné auto, ale tak ja sa teším na tie prvé kilometre a uvidíme, aké to bude. Po prvých kilometroch to bol taký mierny šok, pretože musím hlavne veľa narábať s turbom, presne eliminovať tú turbodieru, ale potom, keď už to turbo jede, tak to ide normálne skoro bokom, ale tak keď to ide bokom, tak to nie je moc dobrý čas. Ale už som našiel nejakú tú hranicu, kedy to už viac menej tak šmíka, ale išli sme na starých gumách, teraz prezúvame na novšie a dúfam, že bude ten čas lepší. Je to pre mňa konečne po pol roku dobrá zábava a dúfam, že to zábava aj ostane, že nevzniknú nejaké škody. Máme pred sebou už len posledné kola. V noci bolo chladné, dokonca včera aj pršalo, ale dneska úplný kontrast. Teplo tu je strašne. V tom aute je ešte horšie teplo. Zase na druhú stranu ten okruh teraz vôbec nemá grip, pretože sme tu, dá sa povedať, prví, ktorí jazdia po zime. Takže je tam rozdiel nečistú a prvé nagubovanie, dá sa povedať, robíme my.